Je to tu. Stala sa mi jedna vec a neviem ako to vysvetliť, ale... Neviem, kde to šíbeš sútoka. Ja to neviem, asi dojde v skrini. Ideme do... Asi v tej prvej, lebo mami ju predtým mal. A z ktorej strany prvá? Z ľavej. Musím sa snažiť dostať. Nebudem veľmi bežať. No, kreslo, ale... Nechápam. Je mi tako divne. Čo? Nechápam. A to zostať a dostať. Som tam... Ja mám takú divne v tejto backrooms. Ja musím sa z tejto dostať.
Ale však to není možné. Ale bolo to tak... Zlatko, už pôjdeme k moru. OK, mami. Je to divné. Mami, idem sa prichystať. Ach jaj. Mami, ale že... Už je prichystané, si to len za chvíľku. Tak to mi to dávajú dneska také hovadiny. Musím to už vypnúť. Sa na mňa nahnevá. Musím to aj pripraviť. Tak, to bude také. No, urobím hambáče. Tak už sa to musím nachystať. Ešte iba počkať. Terka, už môžeme. Už bežím. Že čo bude? Počkať, my to máme takého nového suseda, mami. Tak on tu bude začínať ešte. Tak. Susedia budú na to začínať. Tak to je jeho problém. No, musím ísť na plbu. Toto. Idem otvoriť garáž. A tak. Tatino, furt dole, čo si urobil s tým susedom? Zaujímavé. Ale prečo som im nadával to auto? Asi si ho zobrali preč. No nič, ja idem pripraviť tie blbé veci. Mám zobrať džípaka, alebo loď. Aj loďou pôjdeme. Ach ja to jediné musím zapínať. Áno, môžeme ísť aj loďou. A garáž je už otvorená. Zaplavaj, parkuj auto, ja sa nebudem s tým trápiť. No, keď máš také problémy, ty strachopút. Tak. V pohode. A viacerou tu necháš, ne? Wow. Zaujímavé. Ešte musím zavrieť garáž. Mám pravdu. Ale je noc? Tak ich nechápem. Všetci už boli v aute a vyrazili. Hej, oco, trochu spomal. Áno, Zlatko, spomal. Nemáme radi my babi rýchle. A čo ja mám z toho, že babi nemajú radi rýchle jazdy? Ako by si šla ty, ženo? Uvidíš. Tak sa vystriedajme, keď to máš také problémy. Pohode, rada si zajazdím v tomto šporťáku. Tak vzadu. Už ideme. Wow. Mne to driftuje. Rôza. Zlatko, ty si to kúpil za auto. Musíš ho ísť vymeniť. Lebo to neprežijeme. Kade dostať to? To je hrozné. Vlastne my sa sťahujeme, že? Tak musíme to nájsť. Musíme aspoň takú hudbičku, mami. Nie. Prosím, dať ti môžeme.
Áno, môžeme. Zlatko, vieš, čo to robí? Nevadí. Tak vyberem Pedro. Dobre, už to vypnete. A tam je ten nový ostrov. Samozrejme. Tam budeme musieť byť, áno. Ach jaj. Kokos, ty ideš ešte po tráve, Zlatko. Tak tu si už kúpime loď. Tak všetci na loď už má dobre sedíte, ideme. To je taká vila. Tam je ten ďalší ostrov, na ktorom musíme bývať. Ježiš, láska, ty si taká nemotorná. Pardon. Oni už skočili do vody. Ach jaj. Čo to máme za dom? Ja tomu to ako nechápem. Uvidíš. Ľudia, ak sa vám video páčilo, tak dajte plus like a odber, aby sme dali tých 1000 od subscribe. No a tak čave.